Najlepším učením je čítanie. Okrem toho, že vzdeláva, prispieva aj k posilneniu ducha. Tak to bolo aj v prípade projektu Čítacela Hroncova na základnej škole v Košiciach. Do projektu sa zapojili učitelia, rodičia, upratovačky, školník, riaditeľ, ale jeden z našich slovenských hercov, Juraj Bača. Stále si myslím, že je dôležité vzbudzovať prirodzený záujem o to vzdelávanie. Keď sa tie deti vedú tak, že sami chcú, tak potom to má aj svoj význam a očividne, že to má aj svoj vplyv, pretože tie decká naozaj čítajú. Prečo Juraj Bača? Myslím si, že každý sledoval obľúbený seriál a medzi deťmi je určite známy a teda vybrali si práve tohto herca, aby im čítal počas dnešného festivalu. Hlavne si Juraj mohol vyskúšať, aké je byť učiteľom, keďže v rozhovore v Riaditeľni mi prezradil, že mal aj takú ambíciu byť učiteľom, takže dnes mal jedinečnú príležitosť si to vyskúšať. Žiaci základnej školy boli pozitívne motivovaní s pestreným programom v rámci čítania, ktoré je pre nich aj jednou zo záľub. Pri otázke, či za posledný rok prečítali aspoň jednu knihu, boli všetky ruky hore. Herec Juraj Bača nám prezradil aj svoju obľúbenú knihu z detstva. Ja som mal veľmi rád Troch pátračov, keď vyšla nová knižka. Ja som podľa mňa skončil pri nejakej knižke číslo 68, tak to sme mali takú partiu a všetci sme chceli ísť na ten dvor a riešiť záhady. Žiaci Košickej základnej školy sú pravidelnými návštevníkmi mestskej knižnice. Aj napriek digitálnej dobe je ich vzťah k čítaniu pozitívny. Aj túto čitateľskú úroveň našich žiakov pozdvihujeme a verím, že stále naďalej budú čítať. Ivana Sabolová, Východoslovenská televízia.